Takže čaute, vítam vás Lenion pri ďalšom videjku z Tukis Craftu. Ako ste si mohli všimnúť, používa nový texture pack. Volá sa Misa 500 texture pack. Tento texture pack dám do popisu a dneska ideme pripraviť portál. Dobre, už som si to práve pripravil takúto blbostičku, čo bude portál akože ako keby nasvetlený. A už mám pripravený aj obsidian. 10 obsidianu stačí. Jasne. Toto. Tak, sem, no, sem, svičím. Mojím veľmi dobrým kombáčom. No, celkom presvedčivo. A teraz fínem styl. Dobre, no. To ideme skúsiť. Už si mohol všimnúť, že tam robíme strechu. Neviem, či si sa stihli, lebo som už išiel do portála. A toto je pekné. Ok, tak to je teda peklo, dobre funguje to a ideme naspäť do domčeka. Mustáš. Dobre. A čo? Dobre, to je niekde, zrejme niekde inde. A teraz ideme, lebo toto ešte nie je taký, že akože, jak by som to povedal. No, neviem, že, dobre. Máte chody do vášho portálu a tam máte všetko. Dobre, nie je to tak prepojené ešte, alebo jak by som to povedal. A môžeme dokončiť kúsok z našej strechy. Takže zoberieme veľa kameňa, vykraftíme si stonežite a stonežik schody. A pôjdeme na to chvíľku. A tak, ako sa máte dneska? Ja som veľmi výnimočne, veľmi dobré. Dneska, dobre, teraz nepotrebujeme, teraz potrebujeme veľa stónu. Moc veľa stónu. Dobre, 50. Si môžeme vykraftovať hneď stónžiky. Tu mám 5. Tak. To je všetko. A 48. To nám bude stačiť. A nebude ešte schody potrebujem. Ešte idem si vykraftovať schody. Bžičové. Neviem, ako bude tento diel dlhý, lebo je... Čo je to? Koľko hodín? Je 6 hodín. A ja ešte nie som naučený. OK. Tak, ešte toto dokončiť. A máme 30 schodov. Dobre, ja sa fakt už pôjdem učiť, takže neviem, to bude, či toto bude dlhé alebo krátke. A ešte bude diel ako máme beacon. Už mám diel pripravený na beacon. Že akože ten diel, to sa bude volať akože beacon, akože bude fakt, akože bude to sexy. Dobre. Tak si teda zakrieme. Dobre, no. Sa mi tu akože už neviem dať. Dobre, budeme pokračovať na budúce. Dobre, milí diváci. No, môžem ten beacon tam dať vtedy, rýchle. Ešte tu mám pripravený beacon a len 9 týchto bobov ironových. OK, ten si môžeme tu postaviť. Flint and steel. OK, tak teraz beacon a... Posvietiť? Dobre, idem si pre iron a aktivujem si... neviem čo. Asi speed.
A ináč, až teraz ma to napadá, mohli ste si všimnúť, že mám zombíkový dom. Dobre, dám si speed iba. No vidíte, že to mám málo o nich, lebo nemám to ešte také rozšírené. No, ja hovorím blbosti. Nemám to také, akože veľké z týchto. Dobre. Toto bol taký kratší diel. Postavili sme si portál, postavili sme si beacon. A tak, vidím sa na budúce. Čaute. Bam. Čus.